mi prúdko letela smerom na Andersonovu. Príležitosť pre McLeanovú. McLeanová si robí priestor na strelu. McLeanovej pokus. Snažíme sa dostať do hry. Karen Mack. Jej dobrý nákop. Je tu príležitosť pre nás napokon. Z toho nie je strela a z tohto rovnako nebude gól, pretože Kovalíkovej ponuka do krídla pre Vašákovú. Vašáková má proti sebe najemnú oblovu. Vašáková už je v pokutovom území. Vašáková. Spätná prihrávka. Možnosť na strelecké zakončenie. Nie je to gól. Nebezpečný pokus tentokrát. 35. minúta, rohový kop Škótok. A strelecká príležitosť pre Polardovú. Na bližšej žrdi zasahovala naša brankárka. Lenže hrať môže aj McLeanová. McLeanovej lopta za obranu pre Elidith Adamsovú. Jej pokus. Kutové územie. Thompsonová. Thompsonovej strela. Nebezpečný, nádherný zákrok. Teraz vytiahla Sofia. A so sedmičkou Lívia. Múčková naopak odišli s trojkou Nina Huťová a so štvorkou Frederika Kovalíková. Ale pozor, je tu gól, ktorý prerušuje moju nič v 47. minúte. No a práve hráč. Ale musíme si dávať aj pozor, pretože je tu odpoveď na druhej strane a možnosť vyrovnať. Ešte to nie je gól. Lopta plachtí vzduchom. Je tam príležitosť na hlavičkové zakončenie, ale náročná. Chybu v rozhorávke robíme aj my. Tu je Polardová. Polardová má dobrý nábeh. Polardová je v príležitosti. Polardová je vyrovnané na 1-1 v 61. minúte. Ilková. A Aneta Surová. Pozor na tento pokus, ktorý končí v sieti. Tak toto bola exportná bomba. Vidíte, napadá na Bejcovou, ale Tomkovičová posiela loptu do pokutového územia. Broudriková nedala loptu príliš ďaleko od nohy. A dobrý pokus kopačky Mazuchovej. Lopta už plachtí vzduchom. Príležitosť na zakončenie tesne vedľa.